Vážené dámy a vážení páni, vítam vás na tlačovej konferencii primátorky mesta Humenné, doktorky Jany Váľovej. Na tlačovej konferencii sa zúčastní aj zástupca primátorky mesta Humenné, inžinier architektúry Andrej Semanco. Témami dnešnej konferencie budú aktuálna situácia medzi spoločnosťou Nexis Fibers AS a priemyselným parkom Chemes a druhým bodom mestské zastupiteľstvo. Odovzdávam slovo pani primátorke. No, ako určite mnohí vedeli a očakávali, tak dneska nám bežali také dve vážne veci. Jedna bola mestské zastupiteľstvo a druhé bolo vypočutie. Vypočutie bolo preto, dnes nebolo úmyselne naplánované kvôli mestskému zastupiteľstvu, ale zástupca, právny zástupca firmy, právny zástupca priemyselného parku požiadal vlastne o preštudovanie materiálu po prvom vypočutí na 10 dní, kde sme si presne určili dátum a čas, kedy sa stretneme. A keďže takto to vychádzalo podľa toho, čo sme si určili, tak prebiehalo aj vypočutie. Chcem povedať, že sme si predvolali svedkov, predvolali sme Jana Molnára, predvolali sme Františa Chvostala, predvolali sme Vladimíra Skoupila, predvolali sme Jana Čoreja, Jana Chvostala a Ladislava Winklera. Jan Molnár si neprevzal svoje, boli tam aj mestská polícia, ani doručenku. Bolo povedané, keď policajti mu zazvonili, tak niekto z jeho, taký pán tam robil nejakú údržbu, tak povedal, že pán Molnár je v Bratislave. František Chvostal, takisto bolo povedané, že ho nedostihli. Inžiniera Vladimíra Skoupila dostihli, keď vchádzal do svojho domu, zároveň si aj, alebo bytu, zároveň si prevzal aj z pošty. A pán Čorej, pán Chvostal, takisto si prevzali, neprišli a pán Winkler za odbory prišiel. Chcem povedať, že pán Skoupil sa nám ospravedlnil a tvrdil, že sa stotožnil so svojím právnym zástupcom, ktorý sa nám tiež ospravedlnil. Samozrejme, my udelíme pokutu podľa správneho poriadku, tá je vo výške 165 eur, aby som to povedala presne. A tak, ako sme aj upozornili, že pod hrozbou pokuty. Čo sa týka vypočutia, dostali sme ešte jeden nový spis, lebo medzi tým, ako viete, ako sme aj my boli oboznámení, nastala zmena. Vypla sa elektrina v hale, tuším, že v hale A. To je asi ten spis. Vypla sa elektrina v hale A. A vlastne zamestnanci ostali doma čerpať dovolenku, 92 zamestnancov ostalo doma, čerpali dovolenku a boli sme oboznámení, že situácia je veľmi vážna. To znamená, že jednak nemôžu vstupovať cez hlavnú bránu, jednak, ako povedal pán Winkler za odbory, že ani parkovisko nemôžu používať, aj keď ho majú prenajaté a platia si ho. Takže to sú také len veci, ktoré môžem uvieť z tohto vypočutia, pretože naozaj trvalo od 10. a skončilo sa teraz tesne. Viem, že chcete vedieť, aké mesto vydá rozhodnutie. My si musíme k tomu všetkému sadnúť, pretože určite podľa mňa sa minimálne jedna strana odvolá, aj keď sme to rozhodnutie vydali. Takže naštudujeme si všetky materiály, ktoré máme. A veľmi ma mrzí, ale beriem to ako podľa môjho názoru pracovnú metódu, že títo páni, ktorých sme predvolali, pán Skoupil, Molnár a tak ďalej, jednoducho, hlavne pán Skoupil, ktorý je konateľ vo viacerých firmách, sa nezúčastnil, teda dobrovoľne neprišiel vypovedať, čiže s tým správom sa vzdala aj práva čokoľvek vysvetliť a my musíme pracovať s tými materiálmi momentálne, ktoré máme. Takže budeme sa snažiť, tak ako hovorí správny poriadok, čím skôr dospieť k nejakému rozhodnutiu. Chceme, aby bolo právne čisté, aby nikoho nepoškodzovalo a aby bolo, no, nesmiem sa k tomu vôbec vyjadrovať, lebo som správny orgán, to poviem na rovinu, hej, že ako rozhodneme, lebo ani sama nebudem rozhodovať, bude určite rozhodovať kontrolka mesta, právnik a takisto konzultant, ktorého máme k tejto veci. To je asi tak všetko, ale nie je to všetko, lebo ja poviem jedno, že a teraz to môžem hovoriť ako primátorka, mám skúsenosť so skupinou Chemes, ktorá takisto, dovolím si povedať, že mám z ňou kopu žalob, čokoľvek poviem, tak právnici ma okamžite žalujú
aj keď na okresnom súde sme spory vyhrali, nie sú ešte ukončené, ale môžem povedať, že mne to tak prípada, podľa môjho názoru, že sú to šikanózne veci, aby jednoducho ma zamestnávali a tak ďalej, a tak ďalej. A týchto sporov je teda neurekom. A rovnako si myslím, že je vyfabulovaný aj spor do budúcna o nejaké finančné straty, ku ktorému sme ani ešte zatiaľ nedostali, len ku výmene sudcov. Ale to je také na samostatnú tému. Len ma prekvapuje, že aj dnes sa to tu odznelo, že je neuveriteľné, ako dokážu určité podnikateľské subjekty znepríjemňovať život ľuďom a podľa môjho niektorí aj nevybranými spôsobami atakovať a snažiť sa možno za nejakou zámienkou presadzovať si svoje právo, ktoré je ich subjektívne a o ktorom si myslia, že možno im priniesie zisky, neviem za akým zámerom je to. Teraz hovorím všeobecne o podnikateľských skupinách ako takých. Takže, no čo ma najviac zarazilo, teda pri tom vypočutí, lebo som počula toho veľa, ale pýtala som sa pána Vladislava Winklera, že teda kedy sa odbory k tomuto, ako sa postavia k tomuto odbory. A pán Winkler bol otvorený, ale to nech vám povie, že situácia je naozaj vážna. A keďže jedna z vecí bola, že prečo v hale A nie je podpísaná zmluva, ale predložila nám firma Nexi, že platí pravidelne faktúry za nájom, tak povedali, že je tam nejaký štatút, ktorý nutia údajne podľa ich vyjadrení, že majú byť súčasťou zmluvy. Tak sme si ten štatút pozreli. Ja vám poviem, že ako primátorka mesta a poslankyňa Národnej rady za sociálne veci, ja som bola zhrozená. Som to povedala aj odborárom, že očakávam od nich, že budú to riešiť, pretože ja veľmi rada určite o tom oboznámim aj v Bratislave, ale toto si musia uplatňovať odbory. Odbory sú tam od toho, aby vlastne chránili tých zamestnancov, aby chránili ich práva. Veď my sme na to dali zákony. Oni nemôžu byť ani uvoľnení z pracovného pomeru, majú ochranu odbory. Jednoducho majú čas, majú myslím, že 1 alebo 2 dní na to v mesiaci, aby mohli pracovať, aby mohli si prijať odborníkov. A ja som zistila, že je tu štatút, kde v prípade, že bude prevádzkovateľ Chemes vymáhať sankciu od tretej osoby, že dokonca od tretej osoby, nielen od svojich zamestnancov, napríklad odsúzenie veci v areále Chemes, 200 eur. Kľudne niekto môže mať, hypoteticky teraz hovorím, môžete mať nejaký papier, zoberiete, ak sa vás budú chcieť zbaviť, tak zaplatíte 200 eur pokuty a do vyšetrenia prípadu môže byť dočasne zakázaný vstup. Keď toto podpíše tretia firma, tak ešte aj ich zamestnancov môžu zakázať vstup. To je na zákonných práce, tým pádom vám zrušili pracovný pomer. Ďalej, pán Winkler hovoril príklad človeka, ktorý mal ráno zbytkový alkohol 0,01 alebo neviem koľko, ktorého vraj údajne nevpustili a 200 eur musel platiť za nový vstup. Napríklad, ak urobíte dopravný prestupok, zaplatíte 500 eur. Kto je tam tá dopravná polícia? Kto vyberá poplatky? Veď správne orgány môžu len vyberať poplatky policajti, ani ja nemôžem vyberať poplatky mestská polícia. Ja sa pýtam, kto je ten, ktorý vyberá poplatky? A to som sa spýtala aj pána Winklera. Keď vie, že ten poplatok vybrali, čo je to? Ďalej, vyhotovenie zvukových alebo obrazových záznamov bez súhlasu prevádzkovateľa Chemes. Čiže ani vo vlastnom podniku si nemôžete robiť fotografiu, ak podpíšete tento štatút podľa všetkého 1000 eur pokuta. Vykonanie pracovných činností bez príslušného oprávnenia požadovaného právnymi predpismi SR 300 eur. Akých pracovných činností? Akých predpisov? To sú tak všeobecné veci, že ja som toto ešte v živote nevidela, vidím to prvýkrát a spýtala som sa pána Winklera, či to odsúhlasili odborári, ak to dávajú podpisovať všetkým firmám. Pán Winkler povedal, že videli to a mali to pripomienkovať. Tak ja očakávam naozaj, že odbory v tomto prípade zasiahnu, pretože ja tie dôkazy nemám od tých zamestnancov a tak ďalej.
ale vlastne sú to odbory, sú od toho financované. No ja som bola zrozená, keď som toto čítala. To ako... Dokonca, že vraj konateľ Tajtexu dostal upozorňujúci list, aspoň nám to teraz teda povedal, že sa má slušne chovať, lebo keď sa nebude, dostane pokutu. Ako to sú neuveriteľné veci, ale ja sa pýtam, kto je ten správny orgán, ktorý udeluje pokuty, ktorý rozhoduje o pokutách a ktorých vyberá. To je podľa mňa otázka aj na finančnú správu. No, takže... Takže poviem vám pravdu, že rozhodovanie nie je jednoduché. My máme tiež právne spory ako mesto s Chemesom. Akože máme právny spor, aby som správne povedala, Bohru ma zase zažalujú. Hej. Áno, s Chemesom. Alebo s Umenskou energetickou spoločnosťou, kde Chemes je 67% vlastník. Takže asi toľko. A ja som sa tak zasmiala, no nemala by som to povedať, ale mne to tak pripadá, že v Humennom je to tak, a to sa týka ešte aj niektorých iných počas volieb, lebo ja už myslím, že už aj sa aj zvolebneva aj na mesto, veď už mi visia aj plagát, že to bude nový primátor, ale kým to nebude nový primátor, tak všetko preto urobím, aby som ľudí ochránila, aby som sa postarala aj o zamestnancov, aby som vydala rozhodnutia najsprávnejšie. Ale vždy sa nám to niekto prisťahuje, ja tomu tak poviem, že keď si zoberiete mena konateľov a tak, tak ani nie jeden není Humenčan, vždy nám tu niekto dojde a vždy sa nám snaží robiť nejaké zásahy a poriadky. Ja si myslím, že Humenčania ako veľmi dobre vedia, čo ako, a naozaj tí podnikatelia, ktorí sú Humenčania aj na území mesta, tak majú takú nejakú zodpovednosť, som povedala, taký nejaký participáciu a cit. Tak verím tomu, že sa prejaví aj u ostatných podnikateľov, ktorí k nám prídu, my ich srdečne vítame a budeme veľmi radi, ak nám vytvoria pracovné miesta s dobrým úmyslom. Všetko. Sú nejaké otázky? Ak nie sú, možno prejsť k druhému bodu konferencie a informácie k mestskému zastupiteľstvu. Ja poviem len zo začiatku a ty už potom dodáš. No, to sme uvažovali nad tým, lebo navezuje jedna vec na druhú vec, preto sme aj predložili do zastupiteľstva. Nie je so žiadnym zámerom kamuflovať alebo niečo. Všetci vieme dobre, že sme zobrali 200 tisíc eur, tak? Ja som unavená od rána, ako také správy, 2 milióny eur, pardon. Ďalších 500 tisíc máme odložených na pozemky, ktoré sme chceli na cintory, ďalšie sa nám rysujú možno predajom niektorých majetkov a tak ďalej. My vieme ísť do takej výšky, že tak sa hovorí, že vrany spievajú, že 2 milióny eur stali pozemky, tak som len ako, tak sa hovorí. A my vieme požiadať, a chceli by sme požiadať, ja teda aj požiadam pána Skoupila, aby sa k tomu vyjadrila majiteľov. My by sme boli veľmi radi, keby nám tie pozemky predali. Naozaj na to vyčleníme finančné prostriedky. Sme ochotní ísť aj cez úverové zdroje, cez čokoľvek, pretože pre mňa je to, aby ľudia mali robotu, aby mali kľud, je to najpodstatnejšie, lebo rodiny musia mať nejaké zabezpečenie. A v dnešnej dobe, keď my sa chválime, že je o 300 pracovných miest viacej, že firmy vytvárajú nové pracovné miesta. Ja som sa aj s Nexisom rozprávala, oni povedali, že oni idú na 100%. Že oni majú toľko zákaziek, že oni by chceli príjmať ľudí, ale v takomto stave nevedia, čo majú robiť. Čiže ďalšie firmy, to, keď 300 pracovných miest sa prijalo za posledný rok, to je ako keby tu jedna veľká fabrika, veľká, lebo viete, to len Volkswagen môže byť v Bratislave, čo má toľko, kde sú infraštruktúry. Čiže my ani pozemky nemáme, nepotrebujeme, aby tu... Budeme radi, keď tu bude nová firma, ale aj to povie pán Semanco, ale jednoducho tie firmy, ak naozaj naberajú ľudí, tak sme radi a my teraz vlastne chceme všetko pre ten pokoj urobiť a určite oslovíme vedenie firmy priemyselného parku a verím tomu, že aj firmy by sami odkúpili tieto pozemky a aby naozaj bol nejaký kľud a nejaký pokoj, lebo zatiaľ to, tak ako to píšu tieto firmy, je to na, majú pocit naozaj šikany až zatlačania a vydierania. Takže na zastupiteľstve bol aj tento bod programu, poprosila by som pána zastupca, aby povedala, ako dopadol tento bod. A potom bol ešte jeden bod a ten bod sa týkal, že podnikateľ si chcel prenajať priemyselný park, ktorý povieš, koľko rokov bol neprenajatý. A potrebovali sme aj 15 hlasov, takže chce postaviť halu a chce tu podnikať. A to sme ho presvedčali.
Na dnešnom mestskom zastupiteľstve boli doplnené body, ktoré úzko súvisia aj s tou problematikou, o ktorej pani primátorka rozprávala. Len z toho dôvodu, že cítime, aby sme nejakým spôsobom pomohli rozlúsknuť ten problém, ktorý je v priemyselnom parku v Chemese. A keď pani primátorka rozprávala, že tých 500 tisíc máme schválených v rozpočte, máme peniaze na to, aby sme niečo zmysluplné urobili pre priemyselný park ako taký, aby nejakým spôsobom tam neboli tie problémy, ktoré tam sú. A mesto by bolo tom garanciou, že nikto nebude sa problémy robiť tomu druhému, alebo vlastník tomu nájomcovi a tak ďalej. No a potom druhé, vážení, ja neviem, do akej miery poznáte Gutmanov, ale Gutmanov sme začali pred 15 rokmi priemyselný park na Zelenej Lúke, vykúpili sme pozemky, 5 hektárov a na polovici Tajtek si tam postavil halu a druhá polovica je rozdelená na, teda na dve časti. Za 14 rokov nikto, my sme mali predtým, keď sme robili priemyselný park, môžem to už povedať, lebo to je premlčané, sme mali všelijaké súhlasy a žiadosti od firiem, ktoré nakoniec od toho odskočili. Takže len Tajtex tam je, tá druhá polovica je prázdna. Je to areál oplotený, vrátnica, technické služby o to sa starajú, kosia, je to pekne upravené. Tak včera prišla žiadosť jedného podnikateľa, ktorý napísal, chce postaviť halu, takú a takú, on tú jednu polovicu z tej pomyslenej polovice teda žiada do prenajmu, do dlhodobého, keď postaví halu. Múdre je to, lebo viete, veľa vecí bolo takých, že predali niekomu pozemok a nikdy v živote nič nepostavil. Takže my chceme, aby sme mu to prenajali, tak som im to vysvetlil na zastupiteľstve. Že na jednej strane, keď rozprávajú, že sa nevytvárajú pracovné príležitosti a keď je tu možnosť, aby niekto postavil halu a zamestnal ľudí, tak oni sú proti. No tak radšej vyšli vonku, niektorí z géniov, na 15 ostali sme. No a jeden nezahlasoval, pán Babin. Tak ten jeden, je to zámer, lebo viete, zámer je jedna vec a potom sa schvaľuje už ten konkrétny proces. No tak hovorím, tak na jednej strane rozprávate o vytváraní pracovných podmienok a vy chcete ukladať akú halu, za koľko pritom. Halu treba postaviť za 300-350 tisíc, takže oni nám rozprávajú, čo máme kupovať, toto za 500 tisíc, toto za 800 tisíc kúpte, ale keď halu niekto ide a tak rozprávajú o 1000, o 2000, o 5000, že im to vadí. Na jednej strane máme veľa peňazí, na druhej strane nezmyselné prekážky sú v tom. Ja som presvedčený, že tá hala nakoniec bude, lebo predpokladám, že ten podnikateľ nestiahne chvost, jak sa povie, nezmizne a že prejaví záujem a my to na ďalšom zastupiteľstvu určite schválime, lebo je na škodu, že 6 alebo 8 poslanci chýbali. Keby sme boli všetci, tak by to bolo dobre. Áno, dovolenko obdobie, ale hovorím tak, chce niekto postaviť halu, však halu nestáva za to, aby bola prázdna, však. Takže koľko tam budú robiť? No my nevieme, že či 26, 28, 35 alebo 40, neviem. Ale v konečnom dôsledku je to čistá výroba, nie je to žiadna chémia, nie sú výbušniny, čiže tak, čo sa týka životného prostredia, že je to zmysluplné. No, ja by som chcela povedať toľko. Ak by bolo podľa môjho názoru, tak nie, že budem prenajímať na meter štvorcový niekoľko centov, ja by som prenajala celý pozemok za 1 euro na rok. Smrteľne vážne. 14 rokov nie je prenajatá časť Gutmanová. Poviem prečo. Jedna časť je urobená v celku a tá druhá časť je urobená rozparcelená do dve polovice, ktorá nevyhovuje žiadnemu investorovi, ktorý by tam mal postaviť halu, dajme tomu pre 200-300 ľudí, alebo pre 100 už len. Pretože tá časť je rozdelená na poli, bola by som rada, že ste potom možno dali aj tie zábery, časť je rozdelená na poli a práve toto investori, všetci, ktorí tu prišli, potrebujú oveľa väčšie pozemky, potrebujú v celku. Čiže tam môžu vzniknúť len menšie haly. Ja hovorím, že aj keby zamestnal 10 ľudí, hej, keď postaví si halu, proste zamestná 10 ľudí na začiatok, aj keby 20, to je jedno, aj keby 5, sa smejem, ale jednoducho, ak 14 rokov to kosíme a nikto tam nie je, ja tomu nerozumiem. Ale beriem to tak, samozrejme, tu sa vlastne ukazuje taký nejaký, potom bude zase, sa zasmiem, žaloba na komisiu pre retransmisiu, že prečo sa nemohli vyjadriť, prečo odišli von. No prečo by sa mal poslanec, keď je hlasovanie? Je hlasovanie, čo majú čo poslanci odísť viacerí naraz von. A ešte sa potom chcú vyjadriť, čo chcú rozprávať ľuďom, že čo, že boli na WC, že mali telefón, alebo čo. Poslanec, keď má hlasovanie, má hlasovať. No skúsila ja by som ísť, že povedala by som, že som mala telefón alebo som bola na, keď je hlasovanie. No skúsila by som ísť v Národnej rade.
Takže keď mám raz hlasovať, tak zdôvodňovať, prečo som nehlasoval, je totálny alibizmus, ale nech sa páči. Potom ešte by som chcela povedať, že sme dávali opatrenie, čo sa týka kvôli tomu, že sme združovali finančné prostriedky mesta Humeného s Prešovským samosprávnym krajom za účelom tréningového ihriska s umelou trávou. To znamená, že by sme chceli začať toto ihrisko stavať a rozhodli sme sa, že možno by sme ho urobili s vlastnými silami, cez akciovú spoločnosť, že by sme zamestnali nejakých ľudí. Viete, že máme drť, ktorá je nevyužitá na štadióne. Nie, že je nevyužitá. My sme si ju na ročky nechali, aby sme vedeli urobiť spevnené podklady pod, vlastne pod parkoviska, pod umelú trávu. A preto si myslíme, že aj keby sme mali súťaž, aby sme to súťažili nejakej firme, tak vlastne by sme museli vyňať, to by nám nikto neurobil, že povie, že vy tam dodáte drť, hej, a tak ďalej. Čiže jednoducho chceme to urobiť vlastnými silami, dúfame, že sa nám to podarí. Tak aj to sme potrebovali uznesenie, samozrejme na niektoré projekty potrebovali sme uznesenie práve prečo vlastne v tom letnom období podávali školy fondy. Na fondy musíte mať uznesenie, bez toho vám nemôžu uznať žiadosť. Hej. Takže jednoducho sme stali aj pred takou otázkou, že zvoláme to zastupiteľstvo aj v čase dovoleniek, lebo do 31. môžeme robiť zmeny v rozpočte určité. No a čakali sme, že nič tam také nepredkladáme, že by niekto nezahlasoval, ale je to tak, že aj to sa stane. My nemôžem podnikateľov vyukladať, ak máme 14 rokov pozemok prázdny, že ty musí zamestnať 30, 40 a čo, zamestná 28 a čo mu zoberieme pozemok aj halu? Veď ten podnikateľ musí mať odbyt, takisto ako dnes oni hovoria, oni by chceli zamestnať, bol tu dneska Nexis. Lebo už sa mi to mieša všetko, bol tu dneska Nexis, povedali, že oni chcú zamestnať, oni by chceli a nemajú kde. A hovoria, že sú to stroje, ktoré vážia niekoľko tón, oni sa nemôžu len tak vysťahovať. Ale už sa musia sťahovať, že im dali na to, nechcem teraz presne hovoriť, koľko stoja nad nimi, zablokovali im. Viete, ja normálne žasnem, že čo sa deje ako, hej, a čo sa deje, a, ale dobre, na to sme tu, aby sme riešili ťažké situácie. Ešte niečo, pán zastupca za zastupiteľstvo, lebo ja ešte potom jednu vec chcem povedať, ale nie za zastupiteľstvo. Čiže ináč ostatné akože prebehlo v poriadku. Aj to ihrisko nešťastné. Ja hovorím, že nešťastné, tak prečo? Bolo potrebné vysvetliť. No, osloviteľov to volejbalové, lebo dlhodobo to mal nájom VK Chemes. A VK Chemes, medzi tým sa tam v tom vedení, co pomenilo, tak sme mali problém od nich získať to volejbalové ihrisko oproti Plzenskej. No ono je v dezolátnom stave, takže je dobré, že mnohí balisti prejavili záujem, že to chcú mať v nájme, že sa o to budú starať. No tak občania, ktorí tam žijú, tak vidia, že to je v dezolátnom stave zarastené, nikto sa o to nestará. No, no viaceré veci sú zarastené. Nám to dlho trvalo, zakiaľ sme od to určitého, získali. Od určitého majiteľa. No jednoducho, tie budovy, ktoré nevieme využiť a sú to zbytočné, chceme ich predať tak, ako na Lipovej, ten polevník, dom polevníkov, lebo... No, samozrejme, treba jasne povedať ešte už, keď sa bavíme o predaji, lebo bola som trošku na mestskej rade ráno. Keď sa bavíme o predaji, dneska je, aj keď sa to možno iným poslancom nezdá, je veľa budov. To znamená, že aj mesto má voľnú budovu, ktorú dostalo z vyššieho územného celku. Vlastne mali v prenajme vyššie územie, ekonomická škola je voľná. Ďalšia budova je voľná na ulici Lesnej, celý pavilón. Ďalšia budova je voľná škôlka na Dubniku, ktorú by sme chceli ešte a dúfame, že ju prerobíme, len musíme urobiť projektovú dokumentáciu, lebo nie je veľmi použiteľná tá z predošlých čias. Teraz vlastne je dostatok budov a ak máme kupovať budovy podľa opozičných poslancov, ak máme kupovať budovy, do ktorých potrebujeme mesta, tak potrebujeme peniaze, dobre, tak potom predajme tie, ktoré sú absolútne neziskové, z ktorých nič nemáme, len kde kosíme trávu. A niekto si to potom opraví, hej. Ja som prežila, keď sme dávali tú políciu mestskú a vtedy povedali, že máme predávať cez elektronickú systém. Keď som bola v Bratislave, tak povedali, že takto predávali jedine banku v Bratislave. Nakoniec sme išli cez elektronický systém, cez taky, cez hentaky a sme predali budovu za takú cenu, ako samozrejme najnižšiu pododať, lebo vychádzalo tam, že by bola len oprava 300 tisíc a to sú aj rôzne iné budovy. Čiže nám treba naozaj tie zmysluplné budovy, nie že sa nejak zbavujeme majetku, ale tiež nepovažujem, že budovu, ktorú opoziční poslanci a pán poslanec z Budsky, jeden
povie, že ju máme kúpiť, tak za 900 000 kúpiť budovu, do ktorej budeme vlievať ďalšie, možno 500-600 000 ako, a máme vlastné budovy, ktoré nám treba ešte rekonštruovať. Áno, máme napríklad archív, ten nám dáva nájom, máme rôzne iné budovy, ktoré máme v prenajme a ktoré nám finančne ako mesto vykrývajú. Takže tak, a ešte taká pripomienka tam bola, ja kľudne poviem, ľudský faktor je nevyspytateľný. Ak niekedy chceme, ale ja už si to akože nevšimám, lebo myslím si, že každý človek, ktorý naozaj rozmýšľa logicky a racionálne, tak pochopí, že niekedy primátorka určite ani nevie, čo komu skrsne v hlave, keď má 1000 zamestnancov v meste. Hej, a to poviem takisto k tomu, že ľudský faktor je nevyspytateľný a stačí niekedy moment a povieme niečo, čo potom ľutujeme na celý život. Ja poviem, že mrzí ma to, že bývala pani riaditeľka Zúšky, ľudovej školy umenia, tiež vyslovila a budem sa musieť za to nejakým spôsobom sa škola aj ospravedlniť, že sa bude škola volať po pánovi Breinerovi, pretože zákony ako proste to ináč špecifikujú a školské mi avizovalo, samozrejme ešte budeme dotazovať ministerstvo školstva. Takisto tam bolo práve, že tam prekročil sa rozpočet na ľudovej škole umenia finančne. Nebol tam zaradaný 6% na zvyšovanie platov a jednak si musíme povedať, že ľudová škola umenia a ja osobne poviem aj ministrovi som povedala, že absolútne s tým nesúhlasím a aj keď všetci vraveli, mi zatleskali, že je to pravicové riešenie, môj názor je, že riaditeľ školy by mohol byť aj manažer, ekonom alebo právnik a zástupca učiteľ. Pretože aj na tej ľudovej škole, ako ma upozorňujú, ale to si ešte zistím, že musí byť riaditeľ, ktorý by tam ďalšie prešiel a musí mať hudobné vzdelanie. Väčšinou umelci sú vynikajúci umelci, ale nie všetci dokážu byť manažeri. Ja som aj oslovila jedného človeka, že som chcela, ktorý už bol zástupcom, aby sa stal riaditeľom, povedal, že on na to nemá, že jeho to zabije ako umelca. Domaj povedal, že ho to zabije, že on to nechce zobrať. Čiže aj tam máme, nie je to také, ako avizujú opoziční poslanci, že nechceme tam niekoho dať, alebo nechceme zvoliť. No my nemôžeme ísť do rizika, že hoci koho zvolíme a nesme o tom presvedčení, nehovorím, že tam vyberá škol sa rada, ani nie ja, ja môžem len vetovať. Ale jednoducho aj teraz sa nám stalo, pani riaditeľka nakoniec povedala, že už nechce byť riaditeľkou, je to obrovská zodpovednosť finančná a máme tam, by som povedala, aj asi najviac ľudí v dôchodkovom veku, ktorí tam sú a ktorí samozrejme, že už aj v dôchodku, tým, že sú, tak, sú tam dosť vysoké nároky na finančné odmeny, ale samozrejme zase nikto nikoho nebude tlačiť svojím spôsobom, ak sa jedná o umelca, ktorý, ja poviem, že hrá na trúbku, a iného nemáme, ale verím tomu, že sa nájdú už aj noví, mladí, šikovní a že nejakým spôsobom to tiež vyriešime. Takže myslím si, že pani riaditeľka skresla taká myšlienka, ktorá ju napadla v tom momente, lebo sme sa aj pýtali na to, že v tom momente ju to napadlo. Hej, tak viete, to je tak vždycky, ja poviem aj na zastupiteľstve, že v tom momente niečo napadne tiež poslanca a chce, aby sme to odhlasovali. A nemôžeme to odhlasovať, lebo niekedy ten moment môže byť úplne zrádny. No a poslednú vec, ktorú chcem povedať je, že sa nám otvorili ruky, čo sa týka školy SNP, pretože okresný súd, kde sme mali riaditeľa, ktorý bol údajne pod vplyvom alkoholu, hovorím údajne, lebo ešte o tom nerozhodol súd, my sme teda o tom presvedčení. Predbežné opatrenie vydal okresný súd, už keď sme robili výberové konanie na škole SNP, že nesmieme až do ukončenia pravoplatného rozhodnutia súdu. Dneska sme dostali, že mení uznesenie krajský súd a opatrenie zamieta. Čiže by sme mali vlastne možnosť pokračovať vo výberovom konaní na základnej škole SNP. Takže aj to je taká vec, ktorá... Čiže vidíte, že sú tu také rozmanité problémy, hej, od... v každom jednom odvetví, ale verím tomu, že všetko vyriešime tak, aby bolo dobre.